מצלם אותי פה? Už som si ja švárne dievča našol. Prišiel som k nej, ona ešte spala. Prišiel som k nej, ona ešte spala. Božkal som ju a mi hore stala. Božkal som ju a mi hore stala. Stala hore, stala na lavičku. Stala hore, stala na lavičku. Pýtal som si za širák ružičku. Pýtal som si za širák ružičku. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či dovolíte do vášho domu pristúpiť a vášho ženicha uvidieť? דוברים. את הגבר, אבל לפני כן ידן מינית כאן. השיר הזה היה, הגבר הולך הביתה לאישה ולהיות ישנה, ואז הוא מעיר אותה בנשיקה, והיא קמה ושמה אודם ומתגרעה. סינדרלה. הולכים להביא את החתן. חתן. את דודו? מה? צ'ק. הוא בא? זה החתן? כן. אוי אוי אוי. שבוע. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, až čo sa odebereme pre mladú nevestu? Ideme, cestičku nevieme, otvorte nám dvere, čo si vám neseme. Otvorte nám dvere, čo si vám neseme. Neseme vám radosnú novinu, či skoro vydáte tú vašu dievčinu, či skoro vydáte tú vašu dievčinu. Vydáme, len za iného nie, len za toho vášho Janíčka švárneho, len za toho vášho Janíčka švárneho. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či dovolíte do vášho domu pristúpiť a vašu nevestu uvidieť? Dovolíme. No hľadaj.
Páni starší, páni mladší, páni svadobani. Či je toto ona? Synáči, čo ty sa čakaj? To je strašný dom. Bože, Magdalena. Pluha Pandrava. Taška. She is very pretty, Yeah, young, let me see. and she have much money. Money. מתחילה עם כל הזקנים. No, Ivaj, nestúta. Robíš na srandu. А почему? Денег давай и потом. Tá nebola správna. A ty lepšie pohádaj. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či dovolíte do vášho domu pristúpiť a krajšiu nevestu uvidieť? Dovolíme, hľadaj. זה מה שהוא שאל. הוא שואל אם להביא... כן, בסדר גמור. Starší, páni mladší, páni svadobani. Je toto ona? Ježišmária. Ježiš, no odpadol si, odpadol, také preč. מתעלף, זה לא שלו. Ale je práva. Nepravda. Dudu, nevymýšľaj. זה לא קלה. Tvoja čarna že blondinka. אנחנו לא רוצים סניות קלה. Odčúvaj. No čo moja? Ty si Máš? nevymýšľaj furt. Ja nechcem. Má auto, má penáze, má všetko, však si ju seber. Ja som bola ku mladšiu. No dobre. Íď preč. עכשיו קלה. מספיק תיאטר. Jako ju vyhnal do noci. Do zemi. Páni starší, páni mladší, páni svadobani. שאלתי אותו ששלך Či יש dovolíte חובה do vášho לבנה, domu זה לא ענה לי. pristúpiť a konečne tú pravú nevestu uvidieť? Dovolíme. תסתכל קצת, למה לא? Páni starší, páni mladší, páni svadobani. Či je toto ona? חשבתי
Čuj, poctivá panna, čo to za novina. Už odbila tvoje slobody, posledná hodina. Pristup k nej ženy, podaj jej ruku a príjmi ju pod svoju ochranu. קח אותה בידיים וקח אותה. Ale prv, než sa vybereme k svätému sobášu, odproste sa od rodičov svojich. קודם המשפחה הולכת אליהם ועושה להם. Budná no dobrá, זאת האימא שלו, והיא הכלה שלהם. keď sa bude hnevať, príde mi povedať. אם הוא לא יהיה נחמד, תבואי ותגידי לי. Budná no dobrý. מה היא עושה לו? שמה מגן דוד. היא שמה מגן דוד. היא אמרה שתצייר מגן דוד. אני לא מאמינה. שמה מגן דוד. אני רואה, אבל אני חושבת שבטוב לב שלהם ובאהבה שלהם. אין לה לספר בבית. Plačeš od šťastia alebo od radosti? Páni starší, páni mladší, páni svadovaní, a čo sa odebereme k svätému sobášu? אני אקח אותם לכנסייה. כן, בטח. תיקח. עכשיו הם יכולים. Celý mamka vyšla na ulicu. Kto jej dceru vezme, dám mu jalovicu. נחזור בריאים מהטיול הזה, אמן. זה קצת מתוק, זה לא לגמרי. סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, שיהיה לנו, יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל, יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל, דוד מלך ישראל, חי וקיים, דוד מלך ישראל, חי וקיים. אתה תקום, אתה תקום. לא, לא, לא. אני
לכל הכביש. היי, הופ! חבר'ה, עכשיו אני צריכה 4 מזוודות. Solo si zahradam, ne klamem ja teba, moj mili, ani se do hajka ne hodim, s neho iba špazmam. Solo si zahradam, ne klamem ja teba, moj mili, ani se do hajka ne hodim. Červene vinečko jak višna, frajarečka moja klameš ma. Červene vinečko jak višna, frajarečka moja klameš ma. Pozor daj na seba, budeš klamat teba. Červene vinečko jak višna, frajarečka moja klameš ma. Pozor daj na seba, budem klamat teba. Červene vinečko jak višnja, frajarečka moja klameš ma. יין אדום, כמו דובדבנים, החבר שלי עובד עליי כל הזמן. זה היה המוטו. כן, כן, אלה החיים, אין מה לעשות. חברה שלה, אומרת לי, תני לי את הווסט שלה, הווסט הזה של הקרוי. אז היא אומרת לה, בשביל שיהיה לי חבר. ואז היא אומרת, אחרי שהיא נותנת לה, אז היא מתחילה להתלונן, והיא אומרת, נתתי לה את הווסט, אבל לה כבר יש חבר, לי אין. Kamarátka moja, požič mi lajklíka. Kamarátka moja, požič mi lajklíka.
Tašku nožku, podaj mi ju keď trošku. הייתה אחת ברמת דוד. Už ja idem von z vašeho dvora, už ja idem cez tie šíre hory. Ach, mamička moja, však ma hlavka bolí. Už ja idem cez tie šíre hory. Ach, mamička moja, však ma hlavka bolí. Horí, horí, zašumte tichučko, povedzte mi len jedno slovíčko, či ma ľúbi, či ma nezanechá, či si ešte na mňa, môj milý, spomína. Či ma ľúbi, či ma nezanechá, či si ešte na mňa, môj milý, spomína. Spomína si, aj ti odkazuje, že je koniec tej tvojej slobode. Slobodienka, kde si zabodela, ako ranná zora za hory zapadá. Slobodienka, kde si zabodela, ako ranná zora za hory zapadá. Zahraj na muzika vesele, zahraj na muzika vesele, nech sa tá naša mladá nevesta zasmeje, nech sa tá naša mladá nevesta zasmeje. Ešte nám muzika nehrála, ešte nám muzika nehrála, už sa tá naša mladá nevesta zasmála, už sa tá naša mladá nevesta zasmála. Teraz bola mamičkina, teraz bola mamičkina, a dneska už si, a dneska už si Janičková. A dneska už si, a dneska už si Janičková. Včera mala z rúže veniec, včera mala z rúže veniec, a dneska už máš, a dneska už máš zlatý čepiec. A dneska už máš, a dneska už máš zlatý čepiec.
Vstávajte, oj, mamičkine prahy, čo vás prekračali moje biele nohy. Čo vás prekračali moje biele nohy. A ja pôjdem taja, oj, taja povandrujem, Bože, sa komu pekne poďakujem. Pomôže sa komu אני רוצה להודות. pekne poďakujem. Komu by ja komu, oj, pekne ďakovala tej mojej materi, čo ma vychovala. Tej mojej materi, čo ma vychovala. S vami sa otec môj, oj, s vami rozlučujem za vašu láskavosť. Pekne vám ďakujem za vašu láskavosť. Pekne vám ďakujem. Tie krakovské zvony, veľmi pekné zvona, už tebe, Anička, tvoju partu zrona. Už tebe, Anička, tvoju partu zrona. Zronáciu zrona, debatými zvonci, aby zrechodzila s cudzými mládenci, aby zrechodzila s cudzými mládenci, aby znechodzila, muža si ľúbila, Janička Švárneho, tebe oddaného. Janička Švárneho, tebe oddaného. Strácila som partu, zelený venec, našol mi ju družba, Švárny mladenec. Naša mladá nevestička, pýtam sa tá prvýkrát. Dáš si radšej vienok snad, alebo hlavku stať? Zadrž. קחו את הראש, קחו את הראש. Družba, milý, družba, pekne ťa prosím, neber mi tú partu, rada ju nosím. Naša mladá nevestička, pýtam sa tá druhýkrát. פעם שנייה. Dá si radšej vienok snad, alebo hlavku stať? Rozmyslí si. תחשבי. אוי, čo bude bez Nemožno. Keby si tú partu rada nosila, veru by si družbu ináč prosila. Naša mladá nevestička, pýtam sa tá tretí raz a פעם naposledy. שלישית ואחרונה. Dá si radšej vienok snad, alebo hlavku stať? Rozmyslí si. No, עוד. הסכימה לוותר. Dolu môj vienoček zelený, nebudeš vás na mej hlavke
to všetko pre Janička Švárneho, že mu není v celom svete párneho. Dolu, dolu má partička strieborná, nebudeš mať na mehávke nosená. A to všetko pre Janička Švárneho, že mu není v celom svete párneho. Dolu, dolu me perečko zelené, nebudeš mať na mém boku nosené. A to všetko pre Aničku tiež švárnu, že jej není v celom svete tiež páru. Teraz vieme, že my hovoríme staré ženy, jako je ťažko s chlapom na svete. חבר'ה, עכשיו הנשים הזקנות, כאילו, אומרות לה כמה החיים שלה הולכים להיות קשים. Povedzte vy, staré ženy, však vy viete, ako je to so zlým mužom na tom svete. Od mladosti do starosti neužije veselosti. A Bože môj, pre Bože môj, už viem dosti. Od mladosti do starosti neužije veselosti. A Bože môj, pre Bože môj, už viem dosti. Chodila som po slobode, jak vták poli. Robila som, čo som chcela v plnej voli. Ale už tu nebudeš svet, musíš vždycky doma sedieť, čo sa v keremku stalo, o tom vezet. Ale už tu nebudeš svet, musíš vždycky doma sedieť, čo sa v keremku stalo, o tom vezet. Už som sa vydala, Bože Hospodine, mám sa ja nachodiť s hrncom pod zedzine. Mám sa ja nachodiť s hrncom pod zedzine. S hrncom pod zedzine, z kyselú polievku, mala som ja ostať, radšej starú dievku. Mala som ja ostať, radšej starú dievku. Nebolo komotrička, nebolo komotričky, ale sme ich našli s komotričkom pod kríčky. Ale sme ich našli s komotričkom pod kríčky. Ty sva dobrý gazda, poradný chlapisko, te nepije mlieko, len same vinčisko. Nepije mlieko, len same vinčisko. Neboj sa nevesta, tej tvojej svokruši, keď bude hubúvať, tá si jej za uši. Keď bude hubúvať, tá si jej za uši. Tej našej neveste blízkajú sa oči, nemôže sa dočkať tej svadobnej noci. Nemôže sa dočkať tej svadobnej noci. Tá naša komotrička, to je stvora pyšná, keď nebolo kona, na trlici prišla. Keď nebolo kona, na trlici prišla. Tá naša nevesta sa nám stažovala, že by ona rada s ženichom spala. Že by ona rada s ženichom spala. Už som sa vydala, aby muža mala, aby mu košielka duhanom vonala. Aby mu košielka duhanom vonala. Neboj sa, nevesta, u ženicha hážu, majú tam zahradu, ale
שיאכל 10. Majú tam záhradu a v nej trávu mladú. Gazdina, gazdina, zavrite si svine, zeli mi frajerku, miesto hnilej dzine. Zeli mi frajerku, miesto hnilej dzine. Za našima humny roste lopušnica, ty krakovské dievky, svrbí podprušnica. Ty krakovské dievky, svrbí podprušnica. Aj keď som ja stará, jako Matúzalem, ale beda tomu, s ktorým si ja lahnem. Ale beda tomu, s ktorým si ja lahnem. Pálené nelúbim, flašu hned vytrúbim, vinečko nie ráda, pitho je paráda. אני לא אוהבת יין, אבל לשתות אותו זה pitho je paráda. Páni starší, páni mladší, páni svadobani. אורחים יקרים. Či dovolíte týchto mladosobášnikov odviesť do lože bielenej dnes večeru stlanej? אפשר לשלוח אותם בלילה לבן. Tak nech im je na pomoci sám Pán Boh Jakobov mladému Tobiášovi a jeho žene Panne Sáre. Tak im Pán Boh pomáhaj. Pán Boh uslíš. איזה ספרד? Nepôjdem sa do komory, je tam starý pomal, ten ma privadí. Nepôjdem do komory sa, posteli je sama, bude ma píhať. Neplačem ja preto, že ja stardinem, ale plačem preto, že vás odídem. Najprv do postele a potom na pec. Najprv bude dievča a potom chlapec. Neplačem ja preto, že ja idem spať, ale plačem preto, že mu musím dať. Ale nie to, že ma sa, Viktoriár za ňu dal, aby mu ju neukradli, tak ju priviazal. Tak ju priviazal. Tak ju priviazal. Hej, áno, hej, áno, kde je tá tvoja krava? Hej, áno, hej, áno, to sa iba ozranom stáva. Hej, hej. A keď Jano s krčmi vyšiel, kravy nebolo, šabadaba, kravy nebolo, šabadaba, kravy nebolo. Chudákovi Janíkovi do plaču bolo, šabadaba, do plaču bolo, šabadaba, do plaču bolo. Hej, Jano, hej, Jano, kde je tá tvoja krava? Hej, Jano, hej, Jano, Bosia iba ožranom stáva. Hej, hej. A keď Jano domov prišiel, žena nadáva, šabaraba, žena nadáva, šabaraba, žena nadáva. Že ten Jano celé noci doma nespáva, šabaraba, doma nespáva, šabaraba, doma nespáva. Hej, Jano, hej, Jano, kde je tá tvoja krava? Hej, Jano, hej, Jano, to sa iba ožranom stáva. Hej, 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 Jano,
בשביל תמונה. הבאנו עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויבוז ליבו יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. בראבו! נשב על המרפסת ונסתור כוכבים ונודדות ילדים בחופשה